ochranou ovocných stromov pred škodcami či hubovými chorobami treba začať už na jeseň po opade listov. Dreviny môžete postriekať mednatým alebo sírnatým prípravkom, napríklad súľkou. Na postrek je ideálne bezvetrie a teplota vzduchu by nemala byť nižšia ako 10 stupňov. Pri príprave postreku postupujte podľa inštrukcií na obale. Do 5 litrov vody pridajte 50 až 60 ml súľky a dobre zamiešajte. Nezabudnite, že súľku nie je možné kombinovať so žiadnym iným prípravkom ani hnojivom. Postrekovať začíname vrch stromu a postupne prejdeme každý konár. Strom doslova umieme, nech z neho kvapká. Postrek opakujeme skoro na jar v čase, keď ešte strom nemá mladé listy. Aplikácia súľky pred púčaním stromu účinne potláča choroby ešte pred ich rozvojom. Pri práci nezabúdajte na ochranné pomôcky. Používajte rukavice, respirátor a ochranné okuliare alebo štít. Chráňte nielen strom, ale v prvom rade seba.